Snažíme sa to mužstvo nejakým spôsobom konsolidovať. Vieme, čo nás čaká v nasledujúcom období, koľko zápasov budeme mať. Preto sme pristúpili aj k hosťovaniu Filipa Lichého v Ružomberku, lebo si myslíme, že je pre ňa veľmi dôležité, aby nabral určitú zápasovú prax. Takže som veľmi rád, že toto hostovanie sa nám podarilo dotiahnuť. Ďalšie veci máme v klube ešte rozrobené. Bude sa to vyvíjať v nasledujúcich týždňoch. Vieme, že to prestupové okno smerom von väčšinou končí začiatkom februára. Na Slovensku je to posunuté, začína až 25. januára a bude končiť niekde v polke februára. To znamená, že ten čas na príchod je ešte dostatočne dlhý. Ale budeme pracovať v nasledujúcich dňoch, týždňoch a budeme informovať verejnosť o prípadných zmenách. V prípade Filipa ide najmä, ako som už povedal, o to, aby nabral zápasovú prax, aby sa čo najlepšie rozohral. V lete s ním určite rátame, že sa vráti naspäť do kadru Slovanu Bratislava. Veríme, že príde dobre pripravený, že nabere hernú prax. Čo sa týče zápasu proti Slovanu, tak dospeli sme k dohode aj s Ružomberkom, že proti nášmu klubu v nasledujúcich 6 mesiacoch nastúpiť nebude môcť, takže dohoda je taká, že proti nám hrať nebude. V posledných týždňoch sme intenzívne sedeli aj s trénerom Weissom, rozprávali sme sa o nejakom krátkodobom cieli, o nejakom stredodobom aj dlhodobom, to znamená, máme veci v klube nastavené, vieme, čo chceme, vieme, kde nás topánka tlačí, vieme, ako sa chceme posilniť teraz v zime, vieme, ako sa chceme posilniť následne v lete, to znamená, máme všetko nastavené a uvidíme, čo sa nám podarí zrealizovať a ako sa ten trh s prestupmi bude nasledujúcich dňoch, týždňoch hýbať. Cieľ je ten, aby sme sa čo najlepšie pripravili počas tohto zimného obdobia, aby sme sa fyzicky posunuli takticky, aby sme sa čo najlepšie pripravili na nadchádzajúce obdobie. Ten cieľ je jasný, tak ako som už viackrát povedal, takže ten sa nemení, tak ako bol aj predsezónový obhajoba majstrovského titulu a následná čo najlepšia príprava na Európu, to znamená už tradične. Ideme s týmto istým cieľom do ďalšej polovičke súťaže a verím, že to bude opäť úspešné. Ja som nesmierne rád, že sme sa už konečne všetci vrátili domov na tehlné pole, že sme opäť tu a že sa tu cítime lepšie, komfortnejšie, sme doma, máme tu nové priestory, máme tu perfektne vybavenú posilovňu. Snažíme sa zapracovať aj na tej infraštruktúre, takže považujem to veľmi za pozitívny vplyv a pozitívnu zmenu. Som presvedčený, že aj hráči to ocenili, že už sú tu doma a že sa tu budú pripravovať a tak toto bude aj v nasledujúcom období. To znamená, vnímam to veľmi pozitívne a verím, že sa to pozitívne odzrkadlí aj na ich príprave. Ja si najmä prajem to, aby sme sa opäť mohli na tehlnom poli stretnúť spoločne s fanúšikmi, aby sme opäť mohli to tehlné pole zaplniť aj divákmi, aby sme tu mohli opäť zažiť nejaké tie športové emócie, úspechy spoločné, aby sme sa opäť mohli tešiť z víťazstiev, gólov. A proste opäť niečo zažiť, lebo v minulom roku nám to bohužiaľ bolo v určitých fázach odoprené a bohužiaľ to musíme považovať za také nešťastné, že hrali sme skupinu Európskej konferenčnej ligy a bohužiaľ tá podpora divákov nemohla byť taká, ako sme si všetci predstavovali a ja by som si prial, aby sa nám podarilo zopakovať úspech z minulého roka v rámci európskych súťaží, ale aby sa nám to podarilo zopakovať pred plným hľadiskom, aby si to práve tí naši fanúšikovia mohli opäť naplno užiť a aby sme si to tu všetci mohli vychutnať a myslím si, že by to bolo úplne niečo iné a že by sme si to zaslúžili ako klub, tak hráči, tak všetci, ktorí dennodenne pracujeme na tom, aby sme sa zlepšovali a aby sme vytvárali radosť práve tým všetkým našim priaznivcom a radi by sme ich privítali opäť doma na tehlnom poli. Situácia na tom prestupovom trhu vôbec nie je jednoduchá. Tie kluby naozaj trpia aj tým covidom, to znamená, tie finančné možnosti sú obmedzené a to zimné prestupové obdobie je väčšinou také trošku, by som povedal, nie až tak aktívne, ako je to letné, to znamená ťažko predpokladať nejaké veľké zmeny aj smerom von. Skôr sa väčšinou bavíme o nejakých hosťovaniach, v prípade s nejakou opciou, ak je to v záujme nás alebo v záujme toho potenciálneho záujemcu, hej, ale bohužiaľ ten trh, by som povedal, že je takzvané mŕtvý, hej, momentálne sa nehýbe a uvidíme, ako sa to rozhýbe v nasledujúcich týždňoch, či sa niečo posunie k pozitívnemu, ale zatiaľ to vnímam tak, že skôr je to tá forma hosťovaní ako nejakých veľkých prestupov. Slovan ostatné zimné prípravy zväčša trávil v Beleku, v Turecku. Tentoraz je to Dubaj, že ako sa rodilo toto rozhodnutie? Tak hľadali sme potom, ako sme prešli na tehlné pole, kde máme fantastické podmienky na to, aby sme sa mohli zlepšovať, tak sme rozmýšľali aj nad alternatívou, ako možno ešte zlepšiť tú zimnú prípravu.
V minulom roku sme mali neúplne šťastné podmienky, by som povedal, práve v Turecku, v Beleku, tak sme rozmýšľali nad alternatívou nejakej zmeny. Vyskytla sa táto možnosť toho Dubaja, kde je v podstate to počasie, by som povedal, stabilnejšie. Cestujeme tam prvýkrát, tak verím, že tá skúsenosť bude pozitívna a že tá destinácia je správna a že nám vytvorí ešte lepšie podmienky na to, aby sme sa v tej zime vedeli ešte lepšie pripraviť ako možno v minulosti a že to bude dobré rozhodnutie. Tie sviatky sme si užili čiastočne, krátko, rýchlo a v podstate sme celé sviatky pracovali s trénerom na tom, aby sme našli tú vhodnú skladbu a koncepciu na ten krátkodobý, dlhodobý cieľ, aby sme si to spoločne nastavili, aby sme vedeli sa pustiť do tej práce naplno, aby sme sa naozaj vedeli posilniť tak, ako chceme a na to sme v podstate trávili posledné týždne, takže trávili sme ich tu doma na tehlnom poli, to znamená, ako som povedal, v nových priestoroch, s dobrou energiou, s dobrým elánom a myslím, že sme si veci veľmi dobre nastavili a veľmi sa teším do nasledujúceho obdobia a som presvedčený, že to prinesie pozitívne zmeny pre klub.